Skupina M plus M. Vždy usmiatí krásni chlapci. Ahojte, vítajte u nás. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj, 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 výborne. Nuž veru, tak toto v živote chodí, alebo v živote to takto chodí. Raz sa stretávame, raz sa nestretávame. A ja som veľmi rada, že ste prišli a môžete sa pochváliť s novým DVD kompletom, ktorý má presne ten názov, akým som začala. V živote to takto chodí. Chlapci, tešíte sa, ste šťastní? Áno, áno. Áno. A čo, ako hovorte, čo je na tom, čo, no pozri, na čo sa máme tešiť? Keď to v živote takto chodí a chodí to dobre, tak jednoducho musím sa z toho tešiť, tam není čo iné riešiť. Uh-huh. Jožko, a ty? Tak je to taký súhrn tých našich skladieb z obidvoch CD-čiek, tak sme, konečne sa nám podarilo teda dostať to aj na obraz, tak sme radi, samozrejme, tešíme sa z toho. No ja som si teda pozrela niektoré tie klipy na YouTube a napríklad ten Uhodonína, to ma veľmi zaujalo, je to v takom retro štýle, kde ste to natáčali, ak to teda môžete povedať? Tak ja si myslím, že prezradiť to môžeme, je to tu na miestnom Kačabári. Tu, v Novom meste? No, v meste, no. To ja mám medzery teda. A to je samotné o sebe, si myslím, že to je retro. Dúfam, že neurazím Kačabár, lebo to je kvalitné retro. Mm-hmm. No a my sme retro sami o sebe, ja neviem teda, no. No skvelé, naozaj skvelé to bolo, ale veľmi ma tam jedna vec zaujala. Ty si hral na takom špeciálnom bubni, taký zvláštny bubon. Čo to bolo? To bolo len takéto niečo maličké. Čo to bolo? No tak to je. To chodievaš normálne s tým? Ja som si to fakt nevšimla, priznávam sa. Na také menšie, hej, akcie, hej. Alebo kde máme málo placu. To je taký pad. To sa volá pad? Áno, elektronický pad. A Mata nepotrebuje? Mat som ja. A ona to chytá také baby, ako si ty, vieš? A teraz sa chytil. No ja som sa vážne, ale na to, mne sa to tak páčilo, že také decentné, také maličké a ty si to tak krásne tam pekne vybubnovával. Super. Dobre, chlapci, a veľmi, veľmi ma zaujali vaše košele, v ktorých ste už tie prvé dve skladby odspievali. Nádherné, do takého folklórneho štýlu. Prosím vás, kto vám to šil, alebo dokonca, že by aj ručne vyšíval? Kto to má na svedomí? No, kto mi povie? Nech to Maťo teraz. Áno, Maťko. No ešte mám dopichané prsty z toho. Ale to teraz už zasa, toto ti akože už na toto nenaletím. Na ten bubon som skočila, ale na toto neskočím. Ale nie, tak to sme si objednali. Áno? Také, hej. Uh-huh. A naozaj je to ručne vyšívané? To vám neviem povedať. Uh-huh. Jaj, no tak škoda. Ono. On sa tak zľakol, že mi aj výkat začal. Ono. Už na si začiatku sme si povedali, že teda chceme mať niečo také krojované a potom vlastne Maťova manželka to niekde objavila, nám to objednala. No tak, čiže to je. Sme v tom brutálni fešáci. Sa do toho žena zapojiť, lebo my chlapi sme na tú vizáž až tak. Jednoznačne, ale ja musím povedať, že vás teda už poznám veľmi dlho, všímam si vás nielen tu v pesničkách z Kasina, aj na iných akciách, ale vy ste vždy krásne oblečení. Takže zase to riadi Ďakujem niektorého veľmi. Manželka? Tak áno. Košele máte vždy pekný výber, to naozaj myslím úprimne teraz. Bez. Mirka vyberá akože jeho manželka, takže radi teda, že má taký dobrý vkus, že sa teda páčime. Takže. Dobre, chlapci, a viete o tom, že dnes je Svetový deň cestovín? Áno, áno, áno. Dopočul som sa, áno, hneď ráno, ako som prišiel, pozrel, počúval som rádio a hneď som sa dopočul, teda, že je Svetový deň cestovín. Ja som bola tak veľmi zvedavá, že kto toto vie, pretože fakt neviem ani, ja keby som si troška neposurfovala po internete. Som vôbec, že také niečo existuje, ja som sa to dopočul akože tiež len dneska, akože vôbec som nevedel, že také niečo je. No a Lacko, čo cestoviny a ty? Ja cestoviny môžem. Áno? Špagety, to je ako. Áno. A dokážeš si ich aj sám uvariť? Cestoviny môžem, ale nedokážem si ich uvariť, no. Ale ľúbim, ľúbim. Áno, áno. A ty, Majko? Ja veľmi ľúbim cestoviny. Áno, áno. Jožko, a ty teda? Ja takisto, ja si ich dokážem aj sám uvariť, akože. Aj tie omačky na to všetko, akože ja som taký kuchárik trošku aj. Tak čo môže byť krajšie? Speváci, muzikanti a ešte aj skvelí kuchári. Dobre, chlapci, výborne. Nech sa vám tak dobre varí, ako to krásne spievate. Wow, super, úžasné, ideme na to? Jasné, ideme na to. Vašim manželkám je čo závidieť teda? Určite. Áno. Áno, tak fajn. Dobre, tak vážení priatelia, ešte pre vás skupina M plus M. Začali sme prozaičky, začali sme romanticky a teraz tú romantiku ešte zjemníme. Dáme si krásny valčíček, že... Pod Dubňanskú horu.